Sturgeon Ono Ono chodilo po lesoch Ono sa nikdy nenarodilo Ono existovalo Pod Ihličím borovíc horia ohne, tlmené a bez dymu v prsti. Horúčavé v temnote a v rozklade je rast. Je život a je rast. Ono rástlo, ale nežilo. Chodilo po lesoch bez dychu. Premýšľalo a videlo. Bolo tajomné a silné, ale nenarodilo sa a nežilo. Vyplazilo sa z temnoty a horúcej vlhkej prsti do studeného rána. Bolo zlepené z vlastných, odporných, natených látok a ako chodilo. Kúsky z neho sa odlupovali a odpadávali, ležali skrútené a ponárali sa v hnilobe do mekej lesnej hliny. Chýbala mu príjemnosť, smiech, krása, malo silu a vysokú inteligenciu. A možno bolo nezničiteľné. Vyplazilo sa zo svojho brloha v lese a dlho ležalo rozochvené na slnku. Kúsky tela sa mu ligotali v zlatých lúčoch, iné boli hrboľaté a vrstevnaté. Čie mŕtve kosti mu dali tvár človeka? Bolestne hmatkalo deformovanými rukami, udierajúc do zeme a do pňov stromov. Skotúľalo sa a dvíhalo na svojich drobiacich sa zápestiach, vytrhlo veľkú hrst trávy, drvilo ju na prsiach a pozorovalo zelenkavú miazgu spokojným záujmom namáhavo sa sklonilo, uchopilo malého chrta, rozmliaždilo ho a obracajúc v rukách nežný trup, pozorne sledovalo jeho vláknité zdrapy. Potom schmatlo zo zeme malé lesné zvieratko zmeravené od strachu, drvilo ho pomaly, zakrvavené meso, dreň a srst mu pretekali medzi prstami a stekali mu na ramen. Ono začalo skúmať. Kimbo letel cez vysokú trávu ako obláčik prachu so strapatým chvostom, skrúteným na chrbte, s rozďavenými dlhými čelustiami. A veselo si behal sem tam. Miloval slobodu, sílu svojich bokov a chlpatých pliec. Jazyk mal vyplazený od únavy. Nos mal čierny, uši sa mu kývali v rytme psieho cvalu. Kimbo bol krásny, zdravý pes. Preletel nad balvanom a dotkol sa zeme s desivým štekotom, práve keď zajac s dlhými ušami vybehol zo svojho úkrytu za skalou. Kimbo letel za ním. Zajac hopkal tesne pred ním udržujúci náskok s ušami vystretými na zaokrúhlenom chrbte. Malé nôžky sa mihotali v rýchlom behu. Zastavil sa a keď za ním Kimbo skočil, zvrtol sa nabok a vhúpol do bútľavého pňa. Kimbo sa znovu rozštekal a behal hore dolu, oňuchávajúc peň, keď si však uvedomil neúspech, Obehol ešte raz peň a odcválal do lesa. Vec, ktorá ho pozorovala spomedzi stromov, zdvihla skrížené ramena a očakávala Kimba. Kimbo ju zacítil, ako stojí v smrteľnom tichu prichodníku. Pre neho to bola obrovská masa s pachom z dochliny, znechutenie zaňuchal a chystal sa popri nej prebehnúť. Tá vec ho nechala, aby sa priblížil, potom spustila na ňo ťažkú hrčavú pesť. Kimbo ju zbadal v behu. Ruka mu padla na chrbát, omráčila ho a Kimbo sa so skúčaním skotúľal. Zťažka sa postavil na nohy, potriasol hlavou, otriasol sa s hlbokým zavitím a vrátil sa k mlčanlivej veci so smrteľnou hrôzou v očiach. Kráčal meravo so stiahnutým chvostom, s naježenou srstou na krku. Tá vec znova zdvihla rameno a čakala. Kimbo spomalil, potom sa vyhodil do vzduchu a vrhol sa na hrdlo oblúdy. Jeho čeluste sa na ňom zavreli, zuby šťukli cez masu odpornej hmoty, ktorá ho dusila a spadol oblúde k nohám. Tá zlá vec sa sklonila, dva razy udrela, a keď už psovi zlomila chrbát, sadla si k nemu a začala ho trhať. Vrátim sa o hodinu, riekol Elton Drew a zobral si pušku spoza drevenej prieradky. <tínsko> Kým bo ťa preženie na smrť, zasmial sa jeho brat. Poznám ho, starého čerta, povedal Alton. Keď na neho zapískama neukáže sa v priebehu pol hodiny, je v úzkých, alebo striehne na niečo, čo treba zastraliť. Tá stará potvora ma privoláva tým, že sa mi neohlási. Koridriu pristrčil 9-ročnej cerke plný pohár mlieka a smial sa. Staráš sa o toho svojho psa tak ako ja, o oh Babe. Babe sa zošuchla zo stoličky a pribehla k stríkovi. Chytiš mi zlého boba, strýko Alton? Pišťal. Zlý bobo bol koryho vynález, ktorý mal striehnuť po kútoch a vrhať sa na malé dievčatka, keď plašia sliepky a hrajú sa nedaleko zapnutých strojov, trhajú nezrelé jablká na dievčatka, ktoré nadávajú s rakúskym prízvukom, ako ich bývalý robotník, ktoré si vyhlbujú jaskyne do stohov sena, až sa zvalia chovajú si raky v kanvách na mlieko a jazdia v noci na upracovaných spotených koňoch. Vráť sa a drž sa radšej ďalej od strikovej pušky, povedal Kory. Ak stretneš zlého boba, Alton, zažeň ho na sem. Musí si niečo vybaviť z babe pre tie jej včerajšie kúsky. Predchádzajúceho večera Babe dobrosrdečne nasypala krávam papriku na miesto soli. Neboj sa, malá, uškrňal sa strýko. Prinesiem ti zlého boba, ak ma on nedostane prv. Elton Drew kráčal po chodníku do lesa, premýšľajúc o Babe. Babe to bol pojem. Neposedné farmárske decko. Ale len nech je. On i Kory milovali klisu Drewovu, No ona sa vydala za Koryho a obaja museli milovať klisino dieťa. Láska je smiešná vec. Alton bol mocný, pravý chlap. Jeho reakcia na lásku bola silná a bojazlivá. Poznal, čo je láska, lebo ju ešte vždy cítil voči bratovej žene, a bude ju cítiť dovtedy, kým bude žiť pre Babe. Láska ho viedla životom a teraz upadol do rozpakov, keď o nej uvažoval. Milovať psa je ľahké, lebo sa môžete milovať navzájom dokonale a ani sa nad tým nezamyslíte. Vôňa pušného prachu a vlhkej kožušiny bola za dosť pre Altona a nachádzal poéziu v strehu postrelenej zvery. Láska k ľudskej bytosti je iná. Stískava vám hrdlo tak, že nemôžete vyrieknúť slova, o ktorých ani nepremýšľate. A tak Alton miloval otvorenie svojho Kimba a Winchesterovku a utajoval lásku ku Klis a Babe. Jeho bystre oči zbadali čerstvé stopy na mekej zemi za skalou. Ukazovali miesto, kde sa Kimbo obrátil a vyskočil za zajacom. Nešiel po stopách, ale hľadal najbližšie miesto, kde sa zajac mohol ukryť a pobral sa k pňu. Videl, že Kimbo tu bol, ale dobehol neskoro. E, si starý blázon, zamrmlal Alton. Zajaca nemôžeš chytiť, takže ho naháňaš. Musíš mu skočiť do cesty zahvízdal presvedčený, že Kimbo zúri vo hrabe niekde pri najbližšom pni. Nedostal odpoveď. Toto nikdy predtým neurobil. Zašepkal. Nabil pušku a natiahol kohútik. Vie strieľať tak, že keď hodí do vzduchu zahrsť pšenice a hrachu, zasiahne iba pšenicu a nepoškodí hrášok povedal o ňom, kto si na jarmoku v okresnom meste. Nemusel sa báť ničoho, čo sa dá zastreliť. Bol o tom presvedčený. Oblúda v lese zvedavo pozerala, čo urobila Kimbovi a pokúšala sa zastenať tak, ako Kimbo pred smrťou. Postála chvíľu a ukladala si fakty vo svojom bohom bezcitnom mozgu. Krv je teplá. Slnečné lúče sú teplé. Veci, ktoré sa pohybujú a nosia kožušinu, majú svaly, aby prinútili hustú tekutinu pretekať cez úzke cievočky v tele. Tá tekutina počase stuhne tekutina v zelených, korenistých veciach je redšia a strata údu neznamená stratu života. Bolo to veľmi zaujímavé. Ale vec, neforemná a premýšľajúca, sa nepotešila. Ani nezarmútila. Nástojčivo túžila po poznatkoch a bola iba zvedavá. Deň už pokročil. Slnko zčervenelo, spočinulo na okamich za kopcovitým horizontom a učilo oblaky, ako sa zapáliť plameňom. Vec náhle zdvihla hlavu, zbadala súmrak. Noc je čudná i pre nás, ktorí ju poznáme zo života. Bola by hrozivá pre obľudu, keby bola schopná strachu. Ale ona vedela byť iba zvedavá. Malo pre ňu zmysel iba to, čo mohla pozorovať. Čo sa deje? Čoraz horšie vidí. Prečo? Obluda pohadzovala hlavou z boka na bok. To je pravda. Veci sú nejasné, čoraz nejasnejšie. Veci menia tvar. Naberajú nové tmavšie farby. Čo videli tie tvory, ktoré rozdrvila a roztrhala? Ako videli? Ten väčší, ten, ktorý ju napadol, používal dva orgány na hlave. Musela to byť hlava, lebo keď oblúda vytrhla psovi dve nohy, klesla na chlpatú srst a pes, keď videl, že sa blíži úder, spustil záhyby kože na tie orgány. Zatvoril oči. Taký pes vidí očami. Keď však už bol pes mŕtvý a jeho telo ležalo pokojne, ďalšie údery nemali účinok na jeho oči. Zostali otvorené a dívali sa. Logický záver je ten, že bytosť, ktorá prestane žiť, dýchať a hýbať sa, prestane používať oči. A naopak, mŕtve veci nechodia. Ležia a nehýbu sa. Oblúda v lese teda uvážila, že musí byť mŕtva a preto si ľahla pri chodníku nedaleko ho horostraného tela. Ľahla si a myslela, že je mŕtva. Altondriu vošiel do tmavého lesa. Bol naozaj ustarostený. Znovu zapískal, volal Kimba, ale pes sa ani teraz neohlasil. Šepkal si preto znova. Ten starý blcháč mi toto nikdy neurobil. A potriasol hlavou. Bolo by treba už ísť dojiť, mu budem chýbať. Kimbo! kričal. Ozvena vrátila výkrik v temrave, Alton zaistil kohútik pušky, postavil ju pri chodníku, obrel sa o kolbu, snial si čiapku. Poškriebal sa na hlave a uvažoval. Kolba sa ponorila do čohosi poddajného, o čom si Alton myslel, že je to meká zem. Zatackal sa a stúpil na prsia veci, ktorá ležala na chodníku. No a sa mu až počlenok ponorila do mekej hniloby zaklial a odskočil. Jo, veď to je stará zduchlina. Och. Vzal zahrzdi lístia a čistil si topánku, kým oblúda ležala v tme, s hlbokým otlačkom nohy na svojich prsiach, ktorý sa pomaly zaplňal. Ono to ležalo, mdlo ho sledujúc skalnými očami, mysliaci o sebe, že je mŕtve v temnote a pozorovalo, artikuláciu altonových čeľustí. Čudujúc sa tomuto novému, neostražitému tvorovi. Alton očistil listím aj kolbu pušky a vrátil sa na chodník. Úzkostlivo pískajúc na kimba. Klisa Drewová stála vo dverách maštale veľmi pôvabná v platených šatách s červenou a modrou vzorkou. Vlasy mala jasnožlté, rozdelené pútcom a zopnuté do ťažkého úzla. Kory! Alton! volala trochu zostra. Prosím! ohlásil sa Cory mrzuto z Ostodoly, kde práve dojil Ajerskýrsku kravu. Prúd mlieka sa vlieval s príjemným žblnkotom do plnej speňanej nádoby. Volám vás a vy nič, povedala klísa. Večera vychladňa a nechce jesť, kým neprídete. Kde je Alton? Kory zašomral, odstrčil sedačku, pohladkal kravu a pustil ju na dvor. Ešte sa nevrátil. Nevrátil sa? Klísa stála pri ňom, keď dojil nasledujúcu kravu a opierala si čelo o jej teplý bok. Kori. Veď povedal... Viem, viem. Povedal, že sa vráti pred dojením, ale vidíš, že sa nevrátil. A teraz musíš dojiť sám. Pomôžem ti. Alton by sa vrátil, keby mohol. Možno... Možno striehne na Belasú sojku. Ocekol Kory. Aj s tým prekliatým psom. Široko gestikuloval jednou rukou, kým druhá pokračovala v dojení. Ja mám podojiť 26 kráv. Musím nakrmiť prasce a hydinu. Musím pohrabať seno pre kone, musím ich vypriahnuť. Musím sám opraviť šíry a natiahnuť drôt na nočnom pasienku. Musím narúbať a priniesť drevo. Hryzol si peria a chvíľu mlčky dojil. Klisa stála so skriženými rukami a pokúšala sa myslieť na niečo iné, aby nestratila trpezlivosť. Nebolo to poprvý raz, že Alton ne nezladil svoju poľovačku s ich pracovným programom. Ja sa mám s tým vyrovnať. Nemám sa starať do Altonovej poľovačky. Za každým, keď ten mizerný pes vysnorí veveričku, musím zostať bez večere. Už ma to prestáva baviť. Kori, pomôžem ti, povedala Klisa. Myslela na tú jar, keď Kimbo držal v šachu obrovského zúrivého medveďa, kým mu Alton nestrelil guľku do hlavy, keď Babe našla malé medvieďa a chcela si ho priniesť domov a poranila si hlavu pri páde. Veď nemôžem nenávidieť psa, ktorý zachránil život môjmu dieťaťu, pomyslela si. Netreba mi pomôcť, zavrčal Kory. Vráť sa do domu. Tam si nájdeš dosť roboty. Prídem aj ja, keď budem môcť. Do čerta, klisa, nepláč. Tak som to nemyslel. Vstal a objali okolo pliec. Rozčúlil som sa, riekol. Nemal som na teba tak kričať. Vráť sa pekne k babe. Zastavím sa u vás a dám vám dobrú noc. Mám toho vyše hlavy. Roboty tu je aspoň pre štyroch chlapov, ale na všetku prácu som tu iba ja a ten polovník. Chodí už, klísa. Dobre, zašepkala mu na pleciach. Ale najprv zisti, či sa už vrátil. Možno sa nemôže vrátiť. Možno sa mu niečo stalo. Môjmu bratovi neublíži nič, do čoho možno pustiť guľku. Ten si viedať na seba pozor. Tento raz sa nemá na čo vyhovárať. Choď a nakrm malú. Klisa sa vrátila do domu s so ústarostenou tvárou. Keby sa teraz Kory povadil s Altonom a vyhnal ho, čo by sa stalo s ich gazdovstvom? Aj dvaja ledva stačia urobiť všetko. Nemohlo byť ani reči o tom, že by si niekoho najali. Kory by sa zodral na smrť a i tak by na všetko nestačil. To nie je práca pre jedného. Povzdychla si a vošla. Bolo už sedem hodín a kravie ešte neboli podojené. Bože, čo to ten Alton robí? O deviatej sa počula, že Kory zatvára kôňu. Babe už spala. Alton sa ešte nevrátil? Vyslovili obaja odrazu otázku, keď Cory vkročil do kuchyne. Keď pokrutila hlavou, podišel k peci, otvoril dvierka a prehrabal pahrebu. Poďme spať, povedal. Odložila pletenie a pozorovala jeho široký chrbát. Bol 28-ročný, mal pohyby a chôdzu človeka, o 10 rokov staršieho. Ale na pohľad vyzeral o 5 rokov mladší. Ešte chvíľu zostanem hore, povedala Klisa. Kory sa díval na drevenú priehradku v kúte, kde zvyčajne stávala Altonová puška, potom vydal zo seba neartikulovaný zvuk, znechutene si sadol a vyzú si ťažké špinavé topánky. Je 9 preč, Pohlásila sa klisa placho. Kory neodpovedal, siahol za domácimi papučami. Kori, a nechystáš sa? Čo, či sa nechystám? Ale nič. Len som myslela, že možno Alton... Alton! Kory sa rozčúlil. To psísko naháňa plnú myš. Alton naháňa psa. A teraz chceš, aby som ja išiel naháňať Altona. To chceš. Pravda? Ja len tak. Nikdy sa nezdržal tak dlho. Nepôjdem. Mám ho ísť zháňať o 9. večer v takej tme? Nech ho čert berie. Nemá právo nás takto zneužívať, Klisa. Klisa neodpovedala. Podlišla k peci a zahľadela sa do hrnca s vodou, odstaveného na sporáku. Keď sa obrátila, Kory stál už oblečený. Vedela som, že pôjdeš, povedala. Hlas sa je smial, hoci tvár ostala vážna. Vrátim sa o chvíľu, riekol Kory. Nemyslím, že by bol zašiel veľmi ďaleko. Nebojím sa o ňo, ale Zobral pušku, pozrel do hlavne, vsunul do zbrane dva náboje, ostatné si schoval do vrecka. Chod si ľahnuť, poznamenal ponad plece, keď vychádzal. Pôjdem, odvetila klisa smerom k zatvoreným dverám a plietla ďalej pri lampe. Chodník vedúci hore brehom k lesu bol veľmi tmavý, keď po ňom kory vychádzal, hľadiac do tmy a vykrikujúc. Vzduch bol chladný a pokojný. Vysel v ňom odporný zápach hniloby. Kory ho netrpezlivo vydýchol, ale zápach mu znovu vnikol do nosa, pri nasledujúcom vdýchnutí až zaklial. Mm, nezmysel, mrmlal. Odporné psísko. Musí poľovať ešte o 10. večer. Alton! Zareval. Drew! Ozvena mu odpovedala a on vošiel do lesa. Obrovská masa, ktorú obišiel v tme, ho počula a cítila záchve jeho krokov, ale nepohla sa. Lebo si namýšľala, že je mŕtva. Kory kráčal, obzerajúc sa na obi dve strany. Na chodník sa nepozeral, lebo nohy poznali cestu. Alton! To si ty, Kory! Kory ho zamrazilo. Táto časť lesa bola husto zarastená a temná ako hrobka. Hlas, ktorý počul, bol pridusený a čudne pokojný. Alton? Našiel som Kimba, Kory. Kde v čertoch si bol? Zúrivo reval Kory. Znepokojovala ho nepreniknutelná tma, Bál sa zúfalej beznádejnosti, ktorá zaznievala z Altonovho hlasu a nedôveroval si, že sa bude vedieť dlho tváriť na hnevaň. Volal som ho, Kory. Pískal som na ňo, ale neohlásil sa mi. Staré čartisko. To isté by som mohol povedať aj o tebe, ty. Ty všivák. Prečo si neprišiel dojiť? Kde si bol? Spadol si do pasce? Pes sa mi doteraz vždy ohlásil. Odvetil s tmy Alton napetým monotónnym hlasom. Alton, čo je s tebou, do paroma? Čo má do toho, či sa ti pes ohlásil? Kde? Tušil som, že sa mu niečo stalo, riekol Alton. Nevšímal si, že ho brat prerušil. Čože? Kory dvakrát otvoril ústa, potom konečne povedal. Alton, zbláznil si sa? Čo to hovoríš? Kimbo je mrtvý. Úbohý Kimbo. Kory si znovu vyvolal v mysli ten obraz. Babe v bezvedomí na zemi a Kimbo zúrivo štekajúci a odrážajúci obrovského medveďa, kým sa k ním nedostal Alton. Čo sa stalo, Halton? Spýtal sa už pokojnejšie. Chcem si to zistiť. Niečo ho roztrhalo. Roztrhalo ho? Roztrhalo na marné kúsky kory. Ani jedna kostička mu nezostala celá. Aj črva má vonku. Pane Bože, myslíš, že to bol medveď? Nie, medveď to nebol. Ani nič, čo chodí štvornožky. Nechyba z neho nič. Nič nie je zožraté. Nech to bolo hocičo. Len ho to zabilo a roztrálo. Dobrotivý Bože, bedá Kalkory. Čo to len mohlo byť? Dlho mlčali. Potom sa mu Kory skoro než neprihovoril. Poď domov. Nemá zmyslu, aby si pri ňom presedel celú noc. Zostanem. Budem tu až do svitania a potom začnem pátrať dovtedy, kým nenájdem to, čo to Kimbovi urobilo. Si opitý alebo blázon o tom? Nie som opitý. Môžeš si myslieť, čo chceš. Zostanem tu. Tak ty si zabudol, že máme farmu. Nechce sa mi ráno znovu dojiť 26 kráv, stačilo mi, že som ich podojil dnes, Alton. Niekto ich musí podojiť. Ja sa sám nemôžem vrátiť. Myslím, že na mojom mieste by si nešiel ani ty, Kory. Ty darebák! Zvrieskol Kory. Už aj sa vráť domov! Altonov hlas bol znovu napätý, ospanlivý. Nepribližuj sa, chlapče. Kory sa pohol smerom k Galtonovmu hlasu. Povedal som. Hlas bol teraz veľmi pokojný. Aby si zostal stáť. Kory nezastal. Ostre šťuknutie ohlásilo, že Alton odistil pušku. Kory zastal. Dvíhaš na mňa zbraň? Zašepkal. Musím, chlapče. Pošliapal by si tu stopy. A ja ich budem ráno potrebovať. Jediným zvukom v temnote bolo koryho dýchčanie. A ja mám pušku, Alton. Poď domov, preriekol konečne. Nevidíš na mňa zacieliť. Sme na tom rovnako, Alton. Nie sme. Viem presne, kde stojíš, Kory. Som tu už 4 hodiny. Moja puška trafi. Moja zabije. Korydriu sa bez slova obrátil a poberal sa naspäť na farmu. Ono ležalo v temnote čierne a neforemné. Neživé a nechápajúce smrť, mysliaci, že je mŕtve. Veci, ktoré žili, mohli vidieť a pohybovať sa. Veci, ktoré nežili, nevideli a nehýbali sa. Upiera lokálny pohľad na tmavé vrcholce stromov a ukladalo si v mysli nové poznatky. Rozpitvávajúc ich tak, ako pitvalo za živé tvory, porovnávalo ich a triedilo. Stromy na vrcholci vrchu sa slabo čertali na pozadí tmavej oblohy. Ono vedelo, že je mŕtve. Ako mnoho vecí pod ním a uvažovalo, ako dlho to bude trvať. Obloha za stromami sa ustavične rozjasnievala. Toto je očividne nemožné, myslela si vec ale vidí to a preto to musí byť pravda. Mŕtve veci ožívajú. To je zaujímavé. A čo roztrhané mŕtve veci? Musí sa ísť pozrieť. Slnko pomaličky vychádzalo a rozvidnievalo sa. Kde si zapišťal vták vysokým hlasom, sova chytila poľnú myš, čiže tvory, ktoré umrtvila noc, môžu žiť nerušene ďalej. Dva kvietky sa priklonili k sebe, porovnávajúc svoje pekné šaty. Nymfa vášky sa rozhodla, že ju zunovalo vyzerať vážne, chrbát sa jej a váška sa vyplazila, sušiaci svoje priesvitné krídla. Prvý zlatý lúč prenikol pomedzi stromy, ožieril trávu a prenikol ponad obludu do temných kríkov. A znovu som ožila, pomyslela si vec, ktorá vlastne nežila. Som živa, lebo jasne vidím. Stala si na hrubé nohy do zlatistej žiary. Za chvíľu uschli veľké škvrny, ktoré sa na nej v noci zjavili. A pri prvých krokoch, ktoré obluda urobila, odlúpili sa a odpadávali. Obloda si vykračovala po vršku pohľadať Kimba, aby zistila, či ožil. Babe zobudili slnečné lúče, ktoré jej svietili do očí. Striko Alton je preč, to bolo prvé, čo jej prebehlo mysľou. Oco sa vrátil neskoro v noci a dlho kričal na mamu. Alton sa vraj zbláznil. Zdvihol pušku na brata. Ak Alton ešte niekedy vkročí nohou na koryho pôdu, koryho rozstrieľa ako riečicu. Alton je lenivý, nemotorný, sebecký a ešte mnoho iného. Babe poznala svojho otca. Vedela, že by splnil hrozbu. Vyskočila z postele a vrhla sa k oknu. Cory sa trápil s postrojmi. Bolo počuť zvuky z kuchyne. Babe si strčila hlavu pod kohútik a potriasla mokrou hlavou ako psík, potom sa poutierala. Vzala si čistú košelu a texasky tesne nad schodmi sa zastavila. Vklzla do košele, potom začala jej známa procedúra s texaskami. Na prvom schodíku si natiahla nohavicu na pravú nohu, na druhom schodíku na ľavú. Na každom ďalšom schodíku si zapla gombík a keď sa dostala zo schodov, bola oblečená a letela do kuchyne. Mama, nevrátil sa ešte strýko Alton? Dobré ráno, babe. Nie, nevrátil sa dušička. Klisa je pripokojná. Veľmi milo sa usmieva. Tu nie je čosi v poriadku, myslela si Babe. A kam išiel, mama? Neviem, Babe. Sadni si a Mama, čo značí nemanželský? Opýtala sa náhle Babe. Klise skoro vypadol tanier z ruky. Babe, nikdy to už nesmieš povedať. Dobre, ale čo je potom, strko Alton? akože čo je? Babyne ústa sa nadúvali od priveľkej lyžice jedla. Nemáš... Babe, a prečo, mama? Pýtala sa Babe s plnými ústami. Prečo? Povedala som Korimu, aby v noci nevykrikoval. Riekla si Klisa polohlasne. Dobre teda. Nech to značí hocičo, on to nie je povedala Babe rozhodne. Išiel znovu na poľovačku? Šiel hľadať Kimba, Zlatko. Kimbo? Mama, aj Kimbo je preč? A už sa ani nevráti? Nevráti sa. Babe, prosím ťa, nevypituj sa už. Dobre. A čo myslíš, kam šli? Do lesov na severe. Buď ticho! Babe prehltla ďalší kúsok. Prišlo je čosi na um a kým o tom rozmýšľala, prežúvala vždy pomalšie a spod dlhých myhalníc vrhala rýchle pohľady na matku. Bolo by to hrozné, keby Ocko ublížil strýkovi. Niekto by ho mal varovať. Babe bola na polceste k lesu, keď sa ozvali výstrely z Altonovej pušky. Kory práve oral, držiac pluch a preklínajúc pár sivkov, keď začul výstrel. Zastavil kone, sadol si na chvíľu na zem a načúval. Raz, dva, tri, štyri, počítal. Zbadal niekoho a dostal ho na mužku. Strelil ešte raz. Bože dobrý. Zdvihol pluch, zahnal kone do tieňa pod bukmi a rozbehol sa do lesa. A to nie vrah. Mrmlal si, zvrtol sa a utekal domov po pušku. Klisa stála pred vchodom. Podaj mi náboje! Skríkol a vpadol do domu. Klisa šla za ním. Opásal si poľovnícky nôž skôr, ako stihla zobrať z poličky náboje. Kory. Počula si výstrely. Ale to nie hlupák. Nešanoval Lolovo. A Veru sa nechystal poľovať na jarabice, keď som ho naposledy videl. Stopoval človeka. Daj mi pušku. Kory. Babe. Zadržil doma. Bože, toto je ohavná záležitosť. Už musím ísť. Kory vybehol z dverí. Klisa ho chytila za plece. Kory, musím ti niečo povedať. Babe tu nie je. Volala som ju, nie je tu. Kory ho ťažko pádna, staromladá tvár bola napätá. Kedy si ju videla naposledy? Pri raňajkách. Rozplakala sa Klisa. Povedala, kam sa chystá. Nie. Spýtovala sa na auto, na či neviem, kam išiel. A povedala si jej. Klysine oči sa rozšírili, prikývla hryzúci zápestie. Nemala si jej to povedať, Klisa! Zúfalo povedal a rozbehol sa do lesa. Klisa za ním pozerala a v tej chvíli mala chuť sa zabiť. Kory utekal s vystretou hlavou, čo mu sily a pľúca stačili. Oči upieral na dlhý chodník. Zadýchčaný sa vyškriebal na vršok k lesu, lapajúc dých po namáhavej chôdzi. Ani si neuvedomil zápach hniloby vo vzduchu. Obrátil sa doprava a prikrčil sa. Plazil sa bližšie, zadržiavajúc dých, kým nevidel jasnejšie. Prečo tam čo si bolo? Čo si čierne, nehybné. Kory si uvoľnil telo, aby sa mu vrátila sila. Zdvihol pušku a zacielil na niečo, čo sa skrývalo v húštine. Vidí, ozval sa Kory, keď už bol schopný reči. Nič sa nedialo. Vidí, lebo na môj dušu stralím, volal Kory chrapľavo. Hodnú chvíľu stal mlčky s prstom na kohútiku. Ty si si o to prosil, povedal a keď vystrelil, čo si vrieskajúc vyliezlo z húštiny. Bol to chudý malý muž v smutočnom čiernom obleku, a mal najružovejšiu detskú tvár, akú kedy Kory videl. Tvár bola znetvorená strachom a bolesťou. Malý muž sa postavil na nohy, začal vyskakovať a ústavične opakoval. Joj, moja ruka, nestrieľajte, joj, moja ruka. Prestal, keď sa k nemu Kory vyškriabal a pozoroval ho smutnými modrými očami. Postrelili ste ma, povedal vyčítavo, zdvihol malú zakrvavenú ruku. Bože môj! Kto ste do paroma? Pýtal sa Kory. Muž dostal hysterický záchvat a vychrýl na neho takú záplavu nedopovedaných vied, že Kory o krok ustúpil a zdvihol pušku v sebaobrane. Zneli ako... Stratil som doklady. Potom... Ja som to neurobil. A bolo hrozné. Príšerné, ten mŕtvý chlap. Preboha, nestrieľajte znovu. Kory sa ho pokúšal prerušiť otázkou, potom však pristúpil k nemu a zrazil ho na zem. Krútil sa na zemi, vňukal a mrmlal, prikladajúci zakrvavenú ruku na ústa, kam ho Kory udrel. Tak čo sa tu vlastne deje? Chlap sa prevrátil a sadol si. Nebol som to ja, fikal. Ja som to neurobil. Šiel som okolo, počul som výstrelí, počul som kliať koho si a potom ten prišerný výkrik. Potom som sa ta šiel pozrieť a videl som toho mŕtvého človeka. Utekal som preč, potom ste prišli vy, skryl som sa a vy ste na mňa vystrelili. Čúšte! Malý chlap okamžite zamlkol. Videli ste teda mŕtvého človeka? ukázal Kory smerom na chodník. Muž prikývol a rozplakal sa. Kory mu pomohol vstať. Ak pôjdete po tomto chodníku, dostanete sa na farmu, povedal Kory. Povedzte mojej žene, aby vám obviazala ruku. Ale nič iné jej nerozprávajte. A počkajte, kým sa vrátim. Rozumeli ste? Áno. Ďakujem vám. Ďakujem. Tak už chodte. Postrčil ho Kory jemne a potom sa pustil hore chodníkom naplnený úzkosťou k tomu miestu, kde minulej noci stretol Altona. Tu ho našiel. Jeho i Kimba. Kimbo a Alton prežili spolu niekoľko rokov v pevnom priateľstve. Spolu naháňali zver. Poľovali i spali spolu a ich životy, ktoré si navzájom venovali, sa teraz skončili. Umreli spolu. Bolo to hrozné, že obaja zahynuli rovnakým spôsobom. Kori Drew bol silák, ale zatackal sa, keď uvidel, čo tá vec zhnilo by urobila bratovi a jeho psovi. Malý muž v čiernom obleku uhaňal dolu chodníkom. Skúčal a držal si mľandravú poranenú ruku. Stony pomaly prestali, rýchly beh sa premenil na chôdzu, ako sa v ňom uvoľňovalo napätie, ktoré nedávno prežil. Hlboko vdýchol a zamrmlal. Bože, dobrotivý. A cítil sa priam normálne. V reckovku splátna si obkrutil okolo zápestia, ale ruka ustavične krvácala. Strčil si preto vreckovku znovu do vrecka a iba kýval rukou vo vzduchu, kým krv nezaschla. Nezbadal obrovskú vlhkú príšeru, ktorá sa plazila za ním, hoci mu zápach hnilo by udrel do nosa. Obluda mala na prsiach tri dierky tesne vedľa seba a jednu uprostred sliského čela. To boli stopy od guliek z Altonovej zbrane. Polovica neforemnej hlavy oblúdy bola postrčená nabok, na pleci mala hlboký žliabok. Urobila ju Altonova puška, keď oblúda nepadla ani potom, keď do nej vystrelil štyri guľky. Keď sa to stalo, oblúda nebola poranená ani nahnevaná. Iba sa divila, prečo to Alton všetko robí. Teraz sledovala bez náhlenia malého muža a zanechávala za sebou kúsky bahna a špiny na chodníku. Malý muž vyšiel z húštiny, opral sa ostrom na kraji lesa a uvažoval. Zažil tu už dosť rôzy. Nebolo by to nič príjemné, keby ho predvolali ako svetka pri vyšetrovaní tejto strašnej vraždy. Iba preto, aby mohol pokračovať v tom hlúpom, nejasnom pátraní. Kde si v hĺbke lesa mali byť zrúcaniny starej poľovníckej chaty a možno by tam našiel dôkaz, ktorý potreboval. Bola to však neurčitá správa. Taká nejasná, že ju môže zabudnúť bez ľútosti. A smiešný je aj návrh toho farmára, aby šiel do jeho domu a počkal ho. Pôjde do mesta. Obľuda sa opierala ostrom z druhej strany. Malý muž znechutenie pokrčil nosom, keď ho zrazu zaplavil zápach hniloby. Neohrabane siahol za vreckovkou, ale vypadla mu. V tej chvíli, keď sa po ňu zohol, rameno obludy padlo z ťažka na to miesto, kde pred chvíľou bola jeho hlava. Bol to taký silný úder, že by mu bola isto otrhla hlavu s detskou tvárou. Mu sa vystrel a bol by si utrel nos, keby vreckovka nebola taká zakrvavená. Obluda za stromom zdvihla ruku hneď, ako malý muž zahodil vreckovku a vykročil do polí náhliadca k hradskej, ktorá viedla do mesta. Obluda zdrapila vreckovku, zdvihla ju a pozorovala, začala ju trhať a skúmala roztrapkané rožky. Potom uprela neprítomný pohľad na vzdialujúcu sa mužskú postavičku a keďže už stratila o ňu záujem, vrátila sa do lesa. Babe sa rozbehla, keď začula výstrely. Bolo treba varovať strika Altona pred tým, čo povedal otec, ale väč mi ju zaujímalo zistiť, čo ulovil. Veru celkom isto niečo zastrelil. Striko Alton nikdy nadarmo nestrieľa. Bolo to prvý raz, čo ho počula vychrliť toľko výstrelov odrazu. To bude isto medveď, myslela si vzrušená, podkla sa o stromu, skotúľala sa a znovu sa zdvihla, ani si neuvedomila pád. Chcela by mať vo svojej izbičke ešte jednu medvediu kožu. Kam by si ju uložila? Možno sa bude dať vyhľadiť a bude ju používať ako prikryvku. Strko Alton by si na ňu mohol sadnúť, keď jej bude večerami čítavať. A možno ani nebude po tých nezhodách, ktoré má s ockom. Aj len keby mu mohla pomôcť. Usilovala sa utekať čo najrýchlejšie, ale bola taká zadýchčaná, že sa pohybovala ešte pomalšie ako predtým. Zastala na kraji lesa a obzrala sa. Ich polia ležali ďaleko v údolí. Pozorne sa prizerala, či neuvidí otca. Čerstvé brázdy ostro kontrastovali so starými, jej bystre oči hneď zbadali, že otec prerušil prácu, obratil pluch a zahnal kone do túone, nedoorajúc brázdu. Zatvarila sa potmehúcky, uvažovala, ako oklamať otca. V tej chvíli začula z diaľky akýsi slabý smiech. Bol to zvuk Altonovho smrteľného výkriku. Vystúpila po chodníku a vklzla do húštiny. Výstrly sa ozvali z tejto strany. Niekoľko ráz zastala a načúvala. Odrazu počula, že sa k nej niečo rýchle približuje. Vyľakaná sa ukryla. Malý muž v čiernom obleku s detskou tvárou a modrými očami, vypleštenými od hrôzy, prebehol popri nej, jeho kožený obal sa zachytil na konárikoch. Chvíľu sa kolísal, potom jej spadol k nohám, by nechýbal. Babe ležela chvíľu v úkryte, potom zdvihla obal a stratila sa s ním v lese. Všetko sa odohrávalo prirýchlo. Chcela vidieť strika Altona, ale neopovážila sa na ňo zakričať. Znovu zastala a napínala uši. Počula, že sa na kraji lesa otec s kým si rozpráva. Pravdepodobne s človekom, ktorý stratil obal na spisy. Neodvážila sa ísť k ním. S príjemnými zimomriavkami na chrbte začala uvažovať, potom triumfálne zaťapkala. Často sa takto hrávala s Altonom. Vypracovali si celý repertoár tajných signálov. Učili sa napodobňovať hlasy vtákov, kým nezneli celkom prírodzene. Čo to len naposledy napodobňovali? Aha, sojku. Zaklonila hlavu a vydala zo seba taký znervozňujúci škrek, že by sa za nemusela hambiť ani sojka, keby bola niekde blízko. Zopakovala výkrik niekoľko raz. V tej chvíli sa ozvala odpoveď. Sojka zavolala dva razy, potom znovu. Babe sa veľmi potešila. To bol signál, že sa majú zaraz stretnúť na mieste. Miesto, bola ich skrýša, o ktorej nevedela okrem nich živá duša. Alton ju objavil a podelil sa o ňu s Babe. Bola v skale pri nedalekom potôčiku. Nebola to veľká jaskyňa, ale dalo sa v nej ukryť. Babe si šťastne vykračovala k potôčiku. Vedela, že striko Alton si zapamätal hlas sojky a bude vedieť, čo znamená korune stromu, ktorý sa skláňal nad Altonovým roztrhaným telom, sedela sojka, čistila si perie a vyhrievala sa na slnku. Neuvedomovala si prítomnosť smrti. Nepočula ani Baby hrozný výkrik, zavrieskala dva razy, potom znovu. mu trvalo hodnú chvíľu, kým sa spametal. Odvratil pohľad, vysilený sa oprel o borovicu a zastenal. Pred ním ležal Alton, roztrhaný na framforce. Bože môj, pomaly sa mu vracali sily, prinútil sa vrátiť k telu. Stúpal pozorne, sklonil sa a zodvihol Altonovú pušku. Hlaveň bola čistá, ale kolba bola zalepená akousi pachnúcou hnilobou. Kde len videl takúto hmotu? Nevedel si spomenúť. Bezmyšlienkovite ju začal čistiť, potom ju odhodil. Usiloval sa vyvolať si v mysli Altonové slova. Stalo sa to len tejto noci. Začnem stopovať a neprestanem, kým nezistím, kto zabil Kimba snoril okolo Altonovho tela, kým našiel jeho nábojnicu. Bola vlhká a lepkavá. Ako si mu tým odľahlo? V tejto chvíli bol rád guľke s Altonovou krvou. Keď obchádzal Altona, všimol si hlboké stupaje. Vysnorím tvoj obrá. Totiž ľubujem. Zašepkal tlmene sledoval pomedzi kríky kľukatú stopu, začudovane pozeral na kúsky zapáchajúceho bahna a začal si ju iba postupne spájať v mysli s vecou, ktorá mu zabila brata. Na svete neexistovalo pre neho nič okrem nenávisti a túžby po pomste. Preklínajúc sa, že neprinútil Altona, aby sa v noci vrátil domov, sledoval stopu až na kraj lesa. Stopy ho priviedli k veľkému stromu a v tom zbadal aj stupaje malého muža. Nedaleko ležali zdrapy látky a ešte čosi. Známe otlačky malých nožičiek. Babe! vykríkol. Nedostal odpoveď. Stromy šumeli vo vetre. Kde si škriekala sojka? Babe zastala a obrátila sa, keď počula otcov hlas, stlmený diaľkou. Joj, joj, kričí ako blázon, krnula sa. Neúctivo na ňo zaškriekala ako sojka a ponáhľala sa k miestu. Bol to obrovský balvan pri potôčiku. Zemetrasenie možno ešte za doby ľadovej vyhlbilo v ňom trhlinu v podobe klinu. Trhlina bola najširšia tesne nad vodou, druhý úzky vchod bol zakrytý kríkmi. Vytvárala malú miestnosť bez povaly, hrubú a nepohodlnú s hrboľatými stenami, ale podlaha bola skoro hladká. Babe odhrnula kríky a nazrela do dutiny. Stríko, Tom! Než nezakričala. Odpoveď neprichádzala. Možno zašiel ďalej. Pretiahla sa cez úzku trhlinu a vhúpla do jaskyne. Páčilo sa jej tu. Bol tu svieží chlad a až blnkotajúci potôčik zaplňal jaskyňu odrazom zlatých lúčov. Iba teraz si uvedomila, že ešte stále drží v ruke obal na spisy, ktorý patril malému mužovi. Prevracala ho chvíľku v ruke a potom ho otvorila. Bol predelený na polí koženou priehradkou. V jednej polovici bolo niekoľko spisov vo veľkej žltej obálke, v druhej obložené chlebíčky, čokoláda a jablko. Pre Babe to bola mama, ktorá spadla z neba, s chuťou sa pustila do jedla. Jeden chlebíček schovala pre Altona, zvyšok zjedla. Trochu sa začala znepokojovať, že Alton ešte neprišiel, kým dojedla jablko. Vstala a hádzala žabky po hladine potôčika, potom si vstala na ruky a vymýšľala si rozprávku a potom už len čakala. Potom sa v zúfalstve znovu vrátila ku koženému obalu, vybrala listiny, vystrela ich na skalnatú stenu a dala sa do čítania. Aspoň jej skôr prejde čas. Bol to výstrižok zo starých novín, v ktorom sa písalo o čudných testamentoch, ktoré ľudia zanechávajú. Istá pani, poručila veľkú sumu peňazí tomu, kto prvý pristane na Mesiaci. Kto si zasfinancoval útulok pre mačky, ktorých majiteľia umreli? Iný poručil tisíce dolárov tomu, kto rozrieši akýsi matematický príklad. Ďalší odsek bol podčiarknutý červenou ceruzkou. Babe čítala. Najčudnejší testament ktorý je ešte vždy platný, napísal pán Tadeáš Kirk, ktorý umrel v roku 1920. Dal vystavať nákladné mauzoleum s hrobkami pre všetkých členov kirkovskej rodiny. Dal pohľadať a previesť pozostatky všetkých príbuzných z celej krajiny. Kirk bol posledným členom rodu, nezostali po ňom príbuzní. Prikázal, aby mauzoleum ustavične udržiavali a určitú sumu vložili do banky ako odmenu pre toho, kto nájde pozostatky jeho starého otca, Rogera Kirka, ktorého hrobka stojí zatiaľ prázdna. Kto nájde telo, získa veľký majetok. Babe sa nudila, ale čítala ďalej, lebo nemala čo robiť. Bol tam ešte hrubý úradný list s hlavičkou advokátskej firmy. Toto bol jeho obsah. Na vašu žiadosť ohľadom testamentu Tadeáša Kirka ako vykonávateľia poslednej vôle sme oprávnení vyhlásiť, že jeho starý otec bol vysoký asi 170 cm, ľavú ruku mal zlomenú a v lebke mal vsadený strieborný pliešok trojuholníkového tvaru. Okolnosti jeho smrti nie sú známe. Stratil sa a po uplynutí 14 rokov bol úradne vyhlásený za mŕtvého. Výška odmeny spolu s úrokmi je 62 tisíc dolárov. Táto suma sa vyplatí tomu, kto predloží pozostatky, ktoré budú zodpovedať opisu v našich súkromných listinách. To bolo všetko a Babe bola otrávená. Zalistovala si v čiernom notešteku. Kde len môže byť striko Alton? Začala si nemelodicky pospevovať a tvárila sa, že tancuje menuet v povievajúcich šatách ako dievča, ktoré videla v kine. Zastala, keď počula šuchot kríkov pri vchode. Videla, že ich niekto rozhrňa. Rýchlo sa rozbehla k trhline v stene, ktorá bola taká úzka, že sa ňou ledva pretiahla. Vopred sa chichotala, ako sa striko Alton naľaká, keď na ňoho oteľ skočí. Počula, ako sa kto si zošuchol po šikmej stene a z ťažka padol na dlášku. Niečo sa jej nepozdávalo. Čo je to? Hoci bolo namáhavé pre takého veľkého chlapa ako striko Alton pretlačiť sa cez úzky priechod medzi kríkmi, nepočula namahavý dých. Nebolo počuť vôbec nejaký dých. Babe vykúkla do veľkej jaskyne a zaskúčala od hrozného ľaku. Nestal tam striko Alton, ale obrovská karikatúra človeka, akási nepravidelná, nedbajsky zlátaná hračka z blata. Zachvievala sa. Niektoré časti tela sa jej vlhko ligotali, iné boli suché a skôr natené. Mala odrazenú spodnú časť tváre. Oči boli skrivené, jedno vyššie ako druhé, boli špinavo hnedé bez bielok. Obľuda stala ticho a pozerala sa na Babe s akýmsi neživým chvením. Uvažovala o slabom zvuku, ktorý Babe vydala. Babe sa odplazila naspäť, pritisla sa ku kamennej stene, hlava sa jej krútila od smrteľnej hrôzy. Tvár mala rozpálenú. Dva pramene zlatých vlasov sa jej uvoľnili, ako šmátrala po skale, hľadajúc cestu, kadiaľ by utiekla. Keby tak mohla byť vonku na slobode, alebo doma v posteli. Oblúda sa pomaly škriabala za ňou, bez výrazu na neforemnej tvári, Približovala sa pomaly a nevyhnutne. Babe bežala s očami široko roztvorenými od strachu, srdce jej nahlas búchalo a ťaživá hrôza jej zaľahla na prsia. Oblúda sa dostala k trhline, usilovala sa ňou pretiahnuť, ale kamenné steny ju zastavili. Bytosť z lesa sa tlačila plecom na skalu, aby dočiahla Babe. Babe si pomaly sadla, bola tak blízko k oblude, že jej smrad bol priam hmatateľný. A v nemom strachu prepukol divý záblesk nádeje. Nedostane sa k nej. Neprejde, lebo je priveľká. Hmota oblúdy sa pomaly mrvila pod obrovským tlakom a na pleci sa jej zjavila drobná škára. Škára sa rozširovala, ako sa oblúda bez citu pritlačala na skalu, Odrazu sa jej otrhol veľký kus z pliec a oblúda sa skotúľala na zem. Ležala pokojne, upierajúc bahnisté oči na babe, potom natiahla stenčenú ruku a chmatla za ňou. Babe sa ešte tesnejšie primkla k stene, zahnívajúca ruka jej sklzla po chrbte, zanechávajúc šmuhy blata na mokrej blúzke. Obluda sa vystrela po celej dlžke a uchopila Babe. Keď jej čierna ruka schmatla vrkoč, Babe sa zatmila v očiach. Keď prišla k sebe, vysela za vlasy z tej istej ohavnej laby. Držala ju tak vysoko, že Babe mala jej neforemnú tvár tesne pred očami. Oblúda na ňu zvedavo hľadela a pomaly ju kolísala bolesť, ktorú spôsobili natiahnuté vlasy, jej vrátila hlas. Zavrieskala. Otvorila ústa, nabrala vzduch do malých, mocných pľúc a revala. Udržiavala si hrdlo v polohe prvého výkriku, hrudej usilovne pracovala a naberala stále viac vzduchu cez zmeravené hrdlo. Výkriky boli ostré a prenikavé. Obľude to neprekážalo. Držala ju, vždy rovnako a pozorovala. Keď si ju už preskúmala, spustila ju na zem a poobzerala sa po jaskyni, nevšímala si na stenanie. Obluda zdvihla zo zeme kožený obal a roztrhala ho na poli. Zbadala chlebiček, ktorý babe schovala, zdvihla ho, rozmrvila a zahodila. Babe otvorila oči, videla, že je voľná a keď sa k nej obluda obrátila, Preklzla je pomedzi nohy a vrhla sa do jazierka pred jaskyňou. Z ho preplávala. Zlomyselný záblesk sa jej kmitol v očiach, schytila veľký kameň a hodila ho z celej sily. Kameň letel nízko a rýchlo s plesnutím zasiahol oblúdu do členka. Obľuda práve vykročila k vode, kameň jej narušil rovnováhu. Chvíľu sa tackala na okraji jazierka a potom sa so šplachotom zrútila do vody. Babe výskala a utekala ani sa neobzerajúca. Koridriu sledoval hrudky blata, ktoré ukazovali, kade sa bral vrah a bol už blízko, keď počul prvý výkrik. Rozbehol sa s pripravenou puškou. Utekal s takou smrteľnou hrôzou v srdci, že priam preletel cez trhlinu v skale, a bol od Babe už len asi na 100 metrov, keď uvidel, ako sa škriabe po druhom brehu. Musel utekať rýchlo, keď ju chcel dobehnúť. Cítila za sebou bez tvaru hrôzu jaskyne a usilovala sa stoj čo stoj uniknúť. Schytili ju do náručia a pritisol k sebe, ale ona len vrieskala a vrieskala. Obluda ležala vo vode. Táto nová hmota sa jej nezdala príjemná ani nepríjemná. Obluda spočívala na dne, masívna hlava tesne pod hladinou a uvažovala o poznatkoch, ktoré práve získala. K jaskyni ju privábila krákavá melódia v babynom hlase. A potom tá čierna hmota obalu odolávala oveľa silnejšie ako tie zelené veci, ktoré roztrhala. A potom tu bola tá malá dvojnohá bytosť, ktorá spievala a privábila ju a ktorá vrieskala, keď vošla. A teraz je tu tá nová, chladná, pohyblivá vec, do ktorej spadla. To sa jej ešte nikdy nestalo. Bolo to zaujímavé. Obluda sa rozhodla, že zostane a bude pozorovať tento nový jav nepocítila nutkanie za chránica. Bola iba zvedavá. Potôčik so žblnkotom vytekal z prameňa, bežal v ústrety slnečným lúčom, obímal močarinky a pritekajúce ramienka. Húčal a hral sa s korienkami v prúde, postrkoval rybku do stojatej vody. Bol to šťastný potôčik. Keď prišiel k jazierku pred puknutou skalou, Našiel tú obludu a začali už klbať. Nasiakol do ohavnej látky, vyhladzoval a roztápal hrboľky a voda pod obludou sa temnela od rozpustenej hmoty. Potôčik pracoval dôkladne. Ustavične obmýval všetko, čo sa dotkol. Odplavoval kal, kde naň natrafil, odplavoval odpornú vrstevnatú hmotu, vrstvu za vrstvou. Neprekážali mu otravné látky v tele obludy, rozriedili ich a rozptýli ich v malých krúžkoch po skalách dolu prúdom, splaví ich ku koreňom vodných rastlín, aby narastli zelenšie a krajšie. A obluda sa roztápala. Som menšia, myslela si. To je zaujímavé. Teraz sa nemôžem hýbať teraz mi uniká aj tá časť, ktorá myslí. Ešte chvíľu zostane a potom odpláva aj ona. Prestane myslieť a prestane existovať. A to je tiež veľmi zaujímavé. Obluda sa rozplývala a kalila vodu a voda sa znovu očistila a obmývala kostru, ktorú obluda zanechala nebola veľká a na ľavom ramene mala zle zrastený hrboľ. Strieborný pliešok trojuholníkového tvaru sa ligotal v slnečných lúčoch na vyblednutej lepke. Kostra bola teraz už celkom čistá. Potôčik sa na tom smial celé veky. Kostru. Našli siedmi zachmúrených chlapí, ktorí prišli vyšetriť vraždu. Nik z nich neveril Babe, keď o pár dní porozprávala svoj príbeh. Museli čakať niekoľko dní, lebo Babe vrieskala 7 hodín bez prestania, a nasledujúci deň preležala nehybne ako mŕtvola. Vôbec nik jej neveril, lebo vykladala o zlom Bobovi a všetci vedeli, že zlý Bobo je iba výmysel jej otca, ktorým ju chcel nastrašiť. Ale práve ona pomohla nájsť kostru a z banky poslali drivovcom však na peniaze, o ktorých väčšine snívali. Zistilo sa, že kostra patrila starému Rogerovi Kirkovi, hoci sa našla o 9 kilometrov ďalej od miesta, kde zomrel a ponoril sa do lesnej zeme a kde horúci kal obrástol kostru a vynorila sa obluda. Drivovci si postavili novú stodolu. Kúpili statok a najeli si štyroch robotníkov. Ale Altona už nemali a nemali Kimba. Babe sa strhávala zo sna a vyrástlo z nej chudučké, útle dievča.